Daniel z Los Angeles prišiel na internete s jednoduchým trikom, ako odhaliť neveru svojej polovičky pomocou použitej fľaše. Citujem. Kúpte si použitú fľašu na vodu, teda kúpiť, no dobre, ktorá by teoreticky mohla patriť komukoľvek. Predstierajte, že ste ju objavili v ich aute. Ak nemajú čo skrývať, povedia, to nie je moje, neviem, koho to je. Ak sú však neverní, budú automaticky tvrdiť, že tá fľaša je ich. Väčšina diskutujúcich považuje tento podvádzací test za geniálny. Ďalší ale upozornili na to, že trik nefunguje na všetkých. Citujem. Moja priateľka má toľko fľaš na vodu a zároveň pamäť zlatej rybičky, takže pravdepodobne by povedala, o, ďakujem, a myslela by si, že je jej. Aj tá ďalšia. Toto, no nič, potom poviem. Nie, ale to sú, ja neviem, prečo teraz ľudia sú posadnutí tým, že si myslia, že ich partneri alebo partnerky podvádzajú, že sa robia tieto testy všelijaké. Ja som čítal o jednej ženskej, ktorá robila test presne na toto štýlom, že si myslela, že, ako, že chcela vidieť reakciu muža, tak napísala na také tie žlté lístky, čo nechávate na chladničke, tak tam napísala takú vetu, že už mám toho plné zuby, opúšťam ťa, zbalím sa, nechcem ťa už vidieť. Odišla som. A dala to na tú chladničku a schovala sa pod posteľ a čakala, že čo muž. A ten muž prišiel domov, pozeral na tú chladničku, a chvíľu začal. Začal si nalievať vínečko, hej. Košelu si menil, začal si dávať ony, začal si dávať voňavku, zobral také pero, začal tam niečo písať na ten lístok a potom zobral telefón a hovorí, že Saru, zlatičko, počúvaj, tak už je preč tá stará puška, počuj, no tak len sa dám dokopy a o 10 minút som u teba. Zložil a odišiel. A teraz tá žena celá uplakaná vyšla spod tej postele, došla tej chladničke, že čo tam napísal, zobrala to a tam bolo napísané, že stará, trčia ti nohy spod postele. Ja som išiel kúpiť pivo a pizzu, ty zatiaľ vyber nejaký film. Treba robiť tieto pokusy. Ja, nie, podľa mňa, akože tento test vôbec nefunguje. Ja som to skúšal na svoju ženu a ona mi povedala, že ale však to je férová fľaška, on po sexe je hrozne roztržitý. Nič som sa nedozvedel. Ale to je ako prípad, ktorý sa stal kedysi dávno v Čani. Pred rokmi. Manželka bola tiež na smrteľnej posteli a priznala sa mužovi, že mu bola neverná. A on, že vie, však preto ju otrávil. No, ja som mal takú príhodu, kde aj zvieratá chránia svoje manželky, alebo teda partnerky pred neverou. To bolo v Borneu a tam boli tí makakovia hore na stromoch. Ja som si chcel fotiť, tak som blížil, až som zrejme tá vzdialenosť už bola blízka a treba povedať, že boli krásne tie opice a neboli oblečené, takže mohol si myslieť ten hlavný opičiak, že som nejaký votrelec. Vyrútil sa oproti mne. Pani Mila nebol oblečený. Prosím? Ani ty si nebol oblečený. Ja bol som tam s manželkom. No, ale... To by zase nežiadne. Nie na hati, v Borneu. No a vyrútil sa oproti mne, tak bol menší odo mňa a mal väčšie zuby, kam sa hrabú moje implantáty, ano. Dobehol ku mne, tak asi na meter zastal a čo, a praskal tými rukami, teda rukami, prednými nohami po zemi a ja hovorím, že nepodaj mi palicu golfovú, lebo tomu na golfe, ano. Podala a ja som mu rúžil. A nebudem to celé predvádať, strašne som veľa hlúkov sa na mňa pozeral, tak uználivo pokýval hlavou a rozišli sme sa ako priatelia. No. A prenechal mu... Ale priznám sa, nebudete mi veriť, ja nechodím za tými jeho... No, to, čo ty nevieš, je, že on potom dovedol kamarátov na to isté miesto a hrozne bol sklamaný, že tam už nevystupuješ. Keby si chcel, ja ti dám adresu. Počuj, Milan, ale nemusel si o tom ešte aj pesničku napísať pre Elan. O čom sníval?
priznám sa, vám túto správu ani nedočítala, lebo to je také náročné s tými fľašami a ja neviem čo, lebo naozaj nevera sa dá odhaliť oveľa jednoduchšie a podľa mňa perfektne funguje prekvapenie, hej, keď nečaká niekto to obvinenie, tak presne to urobila moja kamoška raz. Sedela so svojím priateľom, teda na nejakej kávičke, mali pohodovú debatu a ona zrazu prekvapivo povedala, počúvaj, ty si mi neverný? A on v takom šoku povedal, čo sa zbláznila? Veď Katka sa vlani odsťahovala. Yeah.